Zuzanke, nepýtaj sa, moja dcéra, kto má kľúče od jazera, kam chodí zem na studničku, kto vystrihol lastovičku, kto to hore na Martina divým husiam hlávky stína a z ich trupov potom derie studené a tiché perie. Nepýtaj sa svojho tatku, kto to spieva v kolovrátku, kto zobudí ráno včielky. Nepýtaj sa, už je veľký, iba by mu bolo ľúto. Nepýtaj sa, povedz mu to tak. Ako pečieš koláčiky z piesku, hovoríš slová vyklopené z nádobky tvojich úst, plné sú krásnych nedokonalostí. Keď neudrží krehká formička a na slovíčku odtlačí sa zúbok alebo jazyk, nestačí sa uhnúť a popletie si cestu v chodbičkách. Ako potok je tvoja reč, ten potok, ktorý sa potkne o každúčký kameň a práve na ňom vyludzuje tón a práve preto zurčí, taký čistý, že sa v ňom umyť bojím, že len stojím a počúvam ten zvon. A keď ma boskáš na čielko, počujem hlasy zvonov. Si moje živé svetielko, lampočka pred Madonou, tak zraniteľne čarovná. Si trľník kvietok hložia, najbezbranejšia čarovná a nevestička Božia. Klembičkou kaplnky je tvoje čielko, tak vyklenuté, že ma dojíma. Dve štíhle sviečočky tam na noc hasína, kostolný spánok zhrnie plamienok pod klobúčiky viečok. A čo ja? Ja chcem byť hrášok taký maličký, aby som vošiel do tej kapličky a vymodlil si tvojho pokoja. Ale som veľký, nemožne som veľký. Spí, dobrú noc. Spíš dolu tvárou, dýchaš do hlavničky. Ovečka v tráve spáva, takej vlastnou vlnou tma ju pomaličky prikrýva. A sen ako vták vesluje ponad unavené kvety. Lebo aj kvet sa unaví a obchádza ho tichý spánok svätý, hlavičku zvesí do trávy. Spomína na to, čo si vodne nažil. Sen sa mu vkráda pod viečka a lúka svoje spiace deti stráži. Ja som lúka a ty si ovečka.